Prázdniny sú v plnom prúde a my vám v tejto chvíli prinášame špeciálne žrebovanie z minulého Gádzo magazínu, v ktorom sme sa vás pýtali na to, koľkokrát sa v tom predošlom Gádzo magazíne nachádza plyšový slon. Prišlo nám naozaj veľa odpovedí a tak som ich musel zhromaždiť do tohto špeciálneho vedra. A v tejto chvíli vyžrebujem jedného z vás, ktorý vyhrá tento skvelý ruksak z Gádzo shopu. Takže poďme rovno na vec. Žrebujem. A výhercom sa stáva Eva Račková. Evka, gratulujeme. Tento ruksak putuje k tebe. Podobné zaujímavé vecičky nájdete na Gádzo shope. Takže vám teraz v tejto chvíli prajem ešte krásne požehnané prázdniny plné zážitkov a dobrodružstiev. Čaute.